Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a toto video bude o tom, ako sa nalíčiť na Silvestra, alebo teda akú mám ja predstavu o líčení na Silvestra. Bude pomocou použití produktov značky Mary Kay. Nejedná sa o žiadnu spoluprácu, ide o to, že ja sama s Mary Kay produktmi pracujem, sama s nimi sa rada líčim a používam ich takmer na dennej báze, keď sa niekde chcem naozaj nalíčiť. A ako viete aj z predchádzajúcich videí, CC Cream od Mary Kayu, to je moja proste nutnosť mať CC Cream od Mary Kay, takže celkovo ich produkty veľmi schvaľujem a chcela som, aby toto video bolo také jednotné o proste líčení jednou kozmetickou značkou. Takže pustme sa do toho. Ešte chcem upozorniť, že vlastne ešte neviem, aké líčenie vytvorím. Budem tak trochu improvizovať priamo live, takže sama som zvedavá, ako to dopadne a môžeme sa na to vrhnúť. Ako prvým začnem Mary Kay make-upom odtieni Beige 2. Je to tento s fialovým prúžkom, ktorý je vhodný na masnejšiu pleť. Sice ja mám zmiešanú až suchú pleť, ale použila som tentokrát aj podkladovú bázu, ktorú nepoužívam pravidelne, ale na silvestrovské líčenie, ktoré chcem, aby vydržalo naozaj do rána, je vhodné použiť túto bázu. Takže som použila podklad od Mary Kay a teraz nanesiem tento make-up Beige 2 fialový, pretože mne sa síce pokožka nemastí nejak extra, ale naozaj od toho večera alebo po obede, keď sa nalíčim do rána, nechcem, aby sa leskla. Keď budete tancovať alebo budete v nejakých teplejších miestnostiach, kde sa kúri a podobne, tak naozaj tá pleť môže nachytať nejaký ten lesk. A práve tento make-up tomu dokonale zabráni, takže sa nebudete musieť chodiť prepudrovať, čo je vynikajúce. Tento je taký viac tekutý ako ten s rúžovým prúžkom, čo je na vlastne suchú pleť. On je taký ľahký, má super krytie, naozaj nie je potrebné, ak nemáte nejaké výrazné nedostatky na pleti, používať žiadne ešte korektory a podobne, ale keďže ja ich mám, tak použijem aj nejaký korektor alebo proste nejak to ešte domaskujem. Tu môžete vidieť aj ten rozdiel. Na tejto strane mám nanesený už make-up, na tejto zatiaľ nie a myslím si, že tam je dosť veľký rozdiel. Štetec používam nie veľmi rada aj z toho dôvodu, že miniem pri tom ako keby viac z toho produktu. Neviem, dajte mi dole v komentároch vedieť, či sa to aj vám stáva proste, že štetcom si ako keby miniete viac z toho make-upu. U mňa to tak proste je, buď to zle používam ten štetec, alebo ja proste neviem, prečo je to tak. Máme nanesený a pokračujeme tým, že si na pleť dáme trošku púdru. Ja viem, že sa to robí možno až po tieňoch, ale ja to robím rovno teraz, keď si robím vlastne tú pleť. A púder používam taktiež od Mary Kay. Je to minerálny púder, môže sa používať vlastne aj ako namiesto make-upu, hlavne v lete je to vhodné používať namiesto make-upu. Nanesiem si ho na Mary Kay gabky štetec a len jemne klepkám do pleti. Ako ste si mohli všimnúť, nepoužívala som žiaden korektor, pretože si myslím, že mi ho nie je až tak nejak nutne potreba a myslím si, že by viac ako zakryl tento make-up nezakryl. Takže môžeme prejsť rovno na oči. Ako taký
hlavný očný tieň použijem tento bledučký odtieň z paletky Mary Kay. Táto paletka sa dá takto vysunúť a môžete si ju vlastne pripnúť do tej magnetickej paletky, ktorá sa taktiež dá zohnať v Mary Kay. Nanášam zase opäť ako obvykle prstom. Potiahnem až k obočiu, proste prekryjem celé horné očné viečko. Bledý tieň je nanesený. Je taký nenápadný, ale nechcem robiť nejaké extra tmavé líčenie, pretože si myslím, že Silvester nie je o tom, aby sme mali čo najtmavšie líčenie, ale aby sme mali čo najslúšivejšie líčenie. Ďalej použijem tento bledý tieň, taktiež z paletky druhej z Mary Kay. Ten nanášam viac menej do toho kútiku oka. Tieň máme taktiež nanesený a pokračujeme vo farbách a ideme na takú typickú slávnostnú farbu a to je strieborná. Tu nanesiem vlastne do toho ako keby ohybu a do stredu očného viečka. Teraz nanesiem modrú očnú linku. Taktiež je to linka od značky Mary Kay v tmavo modrom odtieni. Modrú očnú linku, ale ešte mi tam chýbajú nejaké trblietky, keďže je to silvestrovské líčenie. Takže vezmem túto paletku a použijem tento tmavý tieň s trblietkami. Oči máme trošku vytieňované a teraz ešte raz použijem bledý očný tieň. Takže spodnú časť som ešte trošku vytieňovala, roztiahla, dostratená a pridala som tmavý očný tieň, ktorý som používala do ohybu horného viečka, ktorý som vlastne potiahla cez celú spodnú líniu. Ospravedlňujem sa, že to bude také dosť zosekané video, ale neustále sa mi vypíňa môj foťák, pretože baterky sú nové, ale stále sa vypnem kvôli tomu, že sú slabé baterky. Takže to bude také po častiach, ja ho stále zapnem, chvíľku točí, takže sa niečo čudovať, ale toto video chcem proste dotočiť. Teraz, keď máme hotové oči, nanesieme, a ja ju tu nemám pripravenú, ale nanesieme špirálu, alebo teda riasenku, túto Lash Low maskaru. Keď máme oči hotové, nanesenú máme riasenku Mary Kay, alebo či máme vyplnené bledohnedým tieňom na oči, konkrétne. No, poď týmto. V odtieni Hazelnut, taktiež od Mary Kay a máme ho prečesané ako vždy suchou špirálou. Môžeme pokračovať tým, že tie opadané trblietky z očných tieňov ešte trošku
spudrujeme dolu. Ďalším krokom bude kontúrovanie. Vezmeme si tento vlastne bronzer minerálny alebo minerálny púder od Mary Kay. A nanesieme na miesta, ktoré chceme vykontúrovať. Foťák sa opäť vypol pri kontúrovaní, ale vykontúrovali sme teda tvár, v tejto oblasti nos, brada a táto oblasť. Ďalej nanesieme nejaké trblietky, alebo teda na Silvestra nie je nikdy veľa ničoho a rozžiaríme trošku niektoré oblasti. Pod nosom, nos. Máme oblasti tu a tu a tu rozžiarené. Prejdeme na pery. Začneme kontúrkou Mary Kay v odtieni Soft Blush. Takže potom, čo sme si pery vyplnili kontúrkou, pokračujeme nanesením rúžu. Ja použijem tento rúž od značky taktiež Mary Kay. V odtieni Sparkling Rose. Presunula som sa na mobil, pretože ten foťák sa vypínal naozaj každú chvíľu. Už to bolo neznesiteľné. Toto mi zase bude sekať, ale nejak to dotočím proste. Dobre, rúž máme nanesený. Tým pádom máme líčenie hotové. Takže. Takto nejak vyzerá líčenie pomocou značky Mary Kay. Teda silvestrovské líčenie, ktoré sa nieslo v strieborno-modrých tieňoch s menej výraznými takmer nude perami v tmavo-rúžovej alebo teda starorúžovej farbe. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, aj keď neviem, ako ho zostrihám ešte. Dúfam, že sa vám líčenie páčilo a prajem šťastný nový rok 2017. Užite si Silvestra. Ahoj!